Máte pocit, že váš priestor potrebuje viac starostlivosti a čistoty? Čisté a voňavé prostredie je vizitkou firmy a základom produktivity. S našimi upratovacími službami pre firmy aj domácnosti sa o čistotu vždy riadne postaráme. Zabezpečujeme bežné aj ekologické upratovanie firiem, kancelárskych a priemyselných priestorov aj domácností. Našimi prednosťami sú milý a slušný personál, kvalita odvedenej práce, zmysel pre detail a v neposlednom rade férová cena a dlhodobá spolupráca. Široký sortiment služieb, ktorý poskytujeme, je ušitý vždy na mieru podľa požiadaviek klienta, podobne ako služba na kľúč. Vysávanie, umývanie podláh, umývanie okien, utieranie prachu, vysypanie košov, umývanie kúpeľní a WC priestorov, doplňanie sanity a celková starostlivosť o udržiavanie poriadku v interiéri a exteriéri objektu. Osobnú obhliadku riešime promptne a bez čakania. Vyplňte náš krátky kontaktný formulár a my vás určite do 24 hodín kontaktujeme.